Magnetické pole Zeme stelesňuje najdôležitejší ochranný štít našej Zeme. Neviditeľná konštrukcia, ktorá obklopuje našu modrú planétu a preniká do nej, chráni nás pred nabitými časticami slnečného vetra, ktoré by v opačnom prípade nekontrolovane na nás padali. V podstate týmto spôsobom možno povedať, kiež by magnetické pole Zeme neexistovalo, pozemský život vo svojej známej podobe by sa nikdy nemohol vyvinúť. Čo sa však stane, ak sa magnetický štít Zeme náhle zmení? Fakticky my vieme, že sa v minulosti takéto posuny pólov už stávali niekoľkokrát. Ako však ovplyvní ešte jeden posun magnetických pólov Zeme celý náš život? A ešte, či je možné, že sa takýto proces už začal? Dnes hľadáme odpovede spolu s vami. Od konca 20. storočia začala os otáčania Zeme a jej magnetické pole prudko meniť smer a hýbať sa rýchlejšie ako predtým. Os otáčania sa začala posúvať, čo spôsobilo zmenu trajektórie pohybu našej planéty. Posun severného magnetického pólu sa za posledných 20 rokov prudko zrýchlil. Možno vidieť, ako sa polárna žiara na oblohe presúva do južných zemepisných šírok, kde ju nikdy predtým nebolo možné vidieť. To všetko ukazuje na posun pólov Zeme. Zároveň zoslablo napätie magnetického poľa Zeme, ktoré nás zvyčajne chráni pred kozmickým a intenzívnym slnečným žiarením. Za niekoľko posledných desaťročí sa napätie magnetického poľa zmenšovalo oveľa rýchlejšie ako predtým. To sa stáva problémom najmä v oblasti Južného Atlantiku. Tam už je napätie poľa mimoriadne nízke, čo sa nazýva vypuklosť v magnetickom poli. V dôsledku oslabenia magnetického poľa Zeme sa táto ochrana znížila dvojnásobne. Okrem toho oslabenie magnetického poľa už ovplyvňuje hornú vrstvu atmosféry, ktorá v dôsledku absencie ochladzovania stráca svoju hustotu. Podľa planetológov existuje jadrová hrozba vychádzajúca zo zemského jadra, ktorá zohráva dôležitú rolu v klíme celej planéty. Zemské jadro sa delí na vnútorné pevné jadro a vonkajšie tekuté jadro. Vonkajšia časť jadra je vyrobená z roztaveného železa. Neustály pohyb tekutého železa vytvára magnetické pole Zeme, ktoré je potom zodpovedné za gravitačné pole. Tlak elektromagnetického poľa vytvára gravitáciu. Vedci zistili, že magma naďalej stúpa zemskou kôrou smerom nahor. Zemetrasenia prebiehajúce vo vnútri Zeme sa čoraz viac približujú k zemskému povrchu a spôsobujú vážne škody. Najviac zemetrasení sa vyskytuje v blízkosti Mariánskej priekopy, kde sa nachádza najtenšia časť zemskej kôry. Už nie sú to desiatky alebo stovky podzemných zemetrasení, ale tisíce za rok. Aj mnohé iné živelné pohromy sa zosilňujú zmenami v magnetickom poli Zeme a vyskytujú sa čoraz častejšie. Ak ľudstvo neurobí nič, aby zastavilo tieto rýchle zmeny, výmena pólov sa premení na náhly posun pólov Zeme. Prejaví sa to ako globálna kataklizma, ktorá zničí všetko živé na našej planéte. Napriek všetkému má náš svet ešte stále šancu vyhnúť sa takejto katastrofe. Dajte mi dostatočne dlhú páku a oporný bod, na ktorý ju položím a pohnem svetom. Touto frázou sa Archimedes obrátil na fyzikov a očakával ďalšie posun pólov Zeme. Náš svet má toto inštalácia opory bod. Vysvetlím to v skratke. Takže nakreslite os, na ktorej je upevnená tyč. Na konci tyče je ťažisko. Tyč sa otáča okolo osy. Teraz rozdeľte vodorovnú čiaru pracovného kruhu na dve rovnaké časti. Rovnaká tyč so zaťažením by mala byť na druhom konci osy. Os nie je pevná, ale pozostáva z niekoľkých častí. Obe tyče sú v horizontálnej polohe, v opačnom smere od seba. Pohyb tyčí sa vyskytuje v smere navzájom.
Pohyb prebieha na prednej polovici kruhu. Zatiaľ čo zaťaženie tyčí sa pohybuje v tejto časti kruhu, mechanizmus má ťah na pohyb dopredu. Zaťaženie tyčí sa naďalej pohybuje a takmer sa priblížilo k opaku okraj vodorovnej čiary, rozdeľujúcej kruh na dve rovnaké časti. V tomto štádiu sa celý mechanizmus otáča o 180 stupňov. To nezasahuje do pohybu tyčí a pokračujú v otáčaní bez zastavenia na chvíľu. V tomto prípade budú mať obe zaťaženia vždy rotáciu iba na jednej polovici kruhu, aj keď okolo osy urobia úplné otáčky. To znamená, že túžba po pohybe bude vždy v jednom danom smere. Tajomstvo mechanizmu, oporný bod, bolo odhalené nášmu svetu. Na základe tohto mechanizmu je možné postaviť lietajúci objekt s výkonným motorom a s vlastnosťami vrtuľníka a ponorky zároveň. Využívaním tohto lietajúceho objektu bude možné regulovať polohu Zeme v smere vzdialujúceho sa magnetického poľa, aby ho dobehla. Vďaka tomu budú všetky živelné pohromy postupne utíchať. Ale len vtedy, keď sa všetky národy zjednotia a splnia prvú Božiu vôľu, tento lietajúci objekt môže byť vypracovaný spoločným úsilím všetkých krajín. Avšak ak svet nepríjme Boží dar a bude ignorovať jeho vôľu, vtedy ľudia uvidia, čo dostanú za odplatu. Potom už bude príliš neskoro na to, aby sme zachránili svet pred ďalším posunom zemských pólov. Popremýšľajte nad tým. Je možné, že tieto dôvody vedcov vám pomôžu prijať Boží dar a splniť jeho vôľu. Avšak ak budete naďalej zatvárať oči a uši a poslúchať príkazy skupiny neľudí, vyberiete si priepasť, do ktorej sa svet práve teraz rúti.